Kamaráti na stráž. Pozerám sa okolo seba. Vidím tu ľudí, ktorí sa neboja vyjadriť svoj názor. Ľudí, ktorí nesedia niekde v ústraní, ale vyšli do ulic. Vyšli do ulic, aby vyjadrili svoj hnev voči vláde, ktorá nám berie slobodu. Táto vláda, ktorá je pokračovateľkou vlád spred roku 1989, na ktorej čele je bolševický Smer, zlodeji z HZDS a zradcovia národa SNS. Vláda, ktorá o sebe tvrdí, že je národná a sociálna, ale to vôbec nie je pravda. Vláda klame ľudí priamo do očí a my sa necháme klamať. Ľudia sa prepúšťajú zo zamestnania, sú rušené verejné zhromaždenia a ľudia súdení za svoje názory. Tak sa stalo aj teraz pri údajnom zrušení občianskeho združenia Slovenská pospolitosť. Vláda ukázala, kam sa bude uberať jej stratégia na stratu našej slobody. Slovenská pospolitosť bude zrušená jedine protizákonne a protiústavne. Občianske združenie môže byť zrušené iba vtedy, ak jeho stanovisko v rozpore so zákonom. A nie preto, že združenie je neprávom označené za extrémistické. Bolševik Fico teraz môže ručiť občianske združenie, ako sa mu zachce? Podľa svojej chuti? Tým, že sa označí nejaké združenie za extrémistické? Je toto sloboda? Je toto sloboda? Nie.